Dobrý deň, priatelia. Dnes vás vítam z pekného bytu vo Zvolene, ktorý vám ponúkame na prenájom. A tento byt je výnimočný v tom, že sa nachádza v centre mesta, na ulici VP Tóta, takže aj nedaleko námestia, aj nedaleko Európy, aj nedaleko nemocnice a s dobrým parkovaním na dnešné pomery. Super výhoda. Ak sa vám takýto byt na prenájom páči, mimochodom jedná sa o dvojizbák s 2 balkónmi, tak sa poďte pozrieť na video prehliadku. Tak ako priatelia, ako sa vám zapáčil tento dvojizbák, do ktorého v podstate stačí len prísť, ako sa vraví, doniesť si zubnú kefku, nasťahovať sa a bývať? Ak vás zaujal natoľko, že ho chcete vidieť naživo, tak nech sa páči, volajte, píšte, kľúče mám, dohodneme si spoločnú obhliadku naživo. Igor Ambrózy, mail igor@ambrozy.sk, telefón 0948 22 44 24. Teším sa na vás.